vítajte u ďalšieho videa na hru. A bude to Minecraft, samozrejme. Ale teraz to bude tak špeciálnejšie. Ahojte, ja som tu. Áno, je tu aj ona. A teraz si zahráme Minecraft. Idem dodať druhý diel, ktorý vám vydám. Druhý diel, áno, budeme to zo Snapshotu dávať. Alebo dáme mody. Môžeš vybrať. Čo? Snapshot alebo mod. Snapshot alebo mod. Pokračovať niečo s tým hotelom alebo s modmi pokračovať. No pokračuj s tým modmi, to máš viac rozhodnutia. Dobre, tak takže na chvíľu dám strich, dokým sa to nenačíta. Takže strich. Tak, a už máme načítavanie tohto. Môžeš sa sem pridať, že budeš kúkať to, čo bude na YouTube. A budeš vidieť, čo som robil za kamerou, pardon. Tak, ale zatiaľ musím... Ale nedávam teraz hneď strich, už to akurát končí. Ale prepáč, že to bude trošičku menšia obrazovka. A potrebujem si dať pozor, aby som vás mohol strihnúť. Toto je strih. Toto môžem strihnúť, toto sa môžem už ukončiť. Či sa to aj sem? Aké vynikajúce, ja s tým si dať malú obrazov. Takže teraz si dáme, keďže máme mody, takže dáme survival svet s modom. Osobné. Ale nie, budete toto video vidieť, ale teraz... Ja môžeš natočiť iba 10 minút. Ja viem, máme ešte len 1 minútu. Vieš? Jak sa tajme nové video, kde to mám dať? Nahrať. Nahraj tam hore úplne. To máš napravo hore. Vedľa tvojho kanála. A už sme tu. Super. Tak, môžeme urobiť hocičo. Teraz je lepšia kvalita. Môže si to niekto všimol. Dám si menší hlas. To kričí. Skoro som ohluchol z toho. Aj ty. A ty nesedíš pri mne. Ohluchla si z toho skoro. Dobre. Tu sú moje ochranné kaktusy. Vidíte tu TARDIS? Vidíte tu TARDIS? Je hore na svete. To musíš vidieť. Na sa bude volať skôr. A poď sem. Pozri sa. Kde toto už niekto? TARDIS stojí na pakli. Poď sa pozrieť. Poď sem. Vidíš tú faklu? Ona drží toto celé. A to je znútra ešte k tomu zväčšené. Znútra je to jeden celý svet. Tento osud nezašáva. Húpte z toho. Dobre, ideme majnovať. Ale vraj sa to páči veľkému, ktorý ma pozerá, tak prečo nie? Ne? To je tvoj kamarát, že? Aha, samo. Samo, bez urážky, ale prestaň. To som nehod na teba, ale no tak. Čo? To nejde ubiec. Super. Až na seba brnenie. Tak už si budem musieť urobiť nové železné brnenie a nové železné nohavice. Železné topánky a železná príľba sú ešte v pohode. Idem vám ukázať niečo. Toto som dostal, a to iba kvôli Lucky Blockom, čo som našiel vo svojom svete, že ak tam vidíte hento, tam. Ešte tam. Hento, to je ťažko nájditeľné a nemusím zabíjať vidra kvôli tomu, takže to mám zadarmo. Prečo nie? Mám. Aby ste vedeli, že viem dobre staviať. Súhlasíš so mnou, že viem dobre staviať veci? Ja či viem. Vieš? Dobre. Už vám to aj ona potvrdila. Ale vy ste mi neverili. Potvrďuješ aj? Dobre. Ale vy ste si mysleli, že určite si to vymýšľa. Že vie dobre staviať.
To každý môže povedať o sebe. Prepačte, ak to niekoho urazilo, ale je to pravda, nie? To sa zapýta teba, keby niečo. Tak. Bože môj. Čo? Tak. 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 Nevystačilo. Ale ja mám asi ešte jedno. Ešte. Pom. Tak, super. Uchvatné. Pardon. Ešte si aj zabudla, že natáčam. Božička, milostivá panička. Ty tu čo robíš? Ukáž ho do videa. Čo? Ukáž do videa, aj keď to teraz nie vidieť. A to nevadí, lebo ja trompesujem. No? Počkaj. Co sa deje? Keď je 9? Aha, čo sa deje, keď je 9? No? Čo? Áno, langos. Musím asi sa aj dole? To je čo? Ja sa iba pýtam, musím ho zjesť dole? A či musím? Tak, už som späť. Tak budeme už nočiť, ale toto je už druhý deň. Čo to natáčam tak, že Takže ako by som to povedal, nepokračovať v tom. A to už natáčam na druhý deň. No, minule bol, už večer. No. Tak, čo som to chcel robiť? Môžeme ísť kopať. Budem kopať aj na tomto zázname, že to vy budete vidieť. A keď mám miliarda, každý niekto môže spať. Bude to také. Tak. Ešte človek nikdy nevie, jak sa začne hodiť.